Ako sa efektívne učiť taliančinu? 5 tipov na zlepšenie vašej taliančiny. Keď som sa v roku 2013 začala učiť taliančinu, nevedela som, že sa dá taliančina učiť efektívne. Taliansky jazyk som sa neučila na strednej škole zameranej na jazyky alebo na vysokej škole so zameraním na prekladateľstvo. Taliančina mi jednoducho prišla do cesty počas vysokej školy. Vždy som si myslela, že nemám nadanie na jazyky, ale s taliančinou to bolo iné. V tomto článku vám ponúknem tipy, ktoré sa mi osvedčili, aby učenie taliančiny bolo pre vás čo najviac efektívne. Po prvé, dovolte si robiť chyby v cudzom jazyku. Verím, že pre niekoho táto rada môže byť neskutočne ťažká a náročná na prijatie, pretože zo školy si nesieme podvedomý zvyk, aby sme nechybovali. Ak sme totiž urobili chybu, prišlo v úvodzovkách potrestanie v podobe horších známok. Pri učení cudzieho jazyka je to ale podobné, ako keď sa malé dieťa učí správne vyslovovať nové slovíčka. Komolí ich, robí chyby. Dieťa samozrejme časom na svoje preklepy zabudne, ale my dospelí na to dlho spomíname. Verte mi, že vďaka humorným situáciám si ľahšie zapamätáte svoje preklepy. Som toho živým dôkazom. Spomínam si, keď mi v Kalábrii dal zmrzlinár ochutnať broskyňovú zmrzlinu. Broskyňa sa v taliančine povie peska. Chcela som ohúriť zmrzlinára svojou znalosťou taliančiny, ale miesto toho, aby som povedala, že tam cítim broskyňu, som hrdo vyhlásila, že tam cítim ryby. Peše. Verte mi, týmto trapasom moje učenie taliančiny iba ležerne začalo. Tých úsmevných situácií, kde som skomolila taliančinu, bolo podstatne viac. Po druhé, počúvajte talianske piesne z YouTube a rádií. Úplne presne si pamätám, keď som v Kalabrii prvýkrát počúvala taliansku skupinu Zero Assoluto a ich pesničku Semplicemente. Nerozumela som z nej síce nič okrem častice Semplicemente, ktorá v slovenčine znamená jednoducho. Pamätám si však tú atmosféru, ktorú táto pesnička mala a na letné horúce dni mesta Reggio di Calabria. Práve to, že sa zamilujete do taliančiny, aj keď jej možno práve úplne nerozumiete, vás bude posúvať ďalej. Spoznáte talianske členy, slovíčka, slovesné časy a v neposlednom rade začnete postupne viac a viac rozumieť, čo sa v talianskych piesniach spieva. Keď som ešte pracovala v korporáte, vždy som si do slúchadiel zapla talianske rádia, ako napríklad Radio 105. Je to niečo ako naše Fan rádio alebo Európa 2, alebo Rai rádio, to je podobné nášmu slovenskému rozhlasu, alebo Rádio Itália. Na Rádio Itália sa mi veľmi páči, že tam hrajú iba samé talianske pesničky, čo má viaceré výhody. Po prvé, pesničky sú vďaka hudbe ľahko zapamätateľné a po druhé, hovorené slovo v rádiách má výhodu z hľadiska správneho použitia akcentu. Je veľmi dôležité počúvať taliančinu, aby ste ju dostali do ucha. Osobne som ten typ človeka, čo si nikdy nepamätal učivo. Za to si pamätám hlášky z rôznych filmov a ľahko si viem zapamätať pesničky. A to mi práve pomohlo pamätať si a začať používať rôzne frázy v taliančine. Po tretie, pozerajte videá a filmy v taliančine na Netflixe alebo Disney+. Jeden z ďalších spôsobov, ako dostať taliančinu pod kožu, je pozeranie filmov a seriálov v talianskom jazyku. Úžasnou výhodou súčasnej doby sú streamovacie platformy ako Netflix a Disney+, kde si môžete pozrieť rôzne filmy v talianskom jazyku. Obzvlášť na Disney+, je podľa môjho názoru viac možností prepínania na taliansky dubbing. Na Netflixe naopak nájdete talianske filmy priamo z dielne samotnej platformy. Napríklad L'ultimo paradiso, Svaniti nella notte, Era ora, alebo seriály ako Baby, alebo Odio il Natale, Inganno, alebo Curon. Pozeranie filmov v taliančine má svoje výhody. Po prvé, pri dubbingu zaznamenáte čistejší akcent a lepšiu artikuláciu oproti originál talianským filmom. Po druhé, zase pri originál talianských filmoch nasajete tú pravú taliansku atmosféru so všetkými gestami a artikuláciou. Priznám sa, že pre mňa bolo spočiatku zvláštne pozerať napríklad americký film s Leonardom DiCapriom The Beach, pláž, v talianskom dabingu, ale po chvíli som si zvykla. Pokiaľ ste na začiatku s učením sa taliančiny, určite si vyberajte film, ktorý ste už videli a ktorý už lepšie poznáte. Po štvrté, buďte taliančine blízko. Cestujete ráno autom alebo v preplnenej MHD? Pustite si talianske pesničky. Ste v posilňovni a makáte na sebe? Zapnite si do slúchadiel súčasnú taliansku hudbu. Varíte alebo upratujete? Buďte blízko taliančine tak, že si pustíte talianske pesničky. Moji obľúbenci sú kapela The Colors a ich pesničky Un ragazzo, una ragazza a Italo disco alebo pesničky od spevačky Annalisa. Ak si neradi púšťate hudbu, robte si cvičenia z taliančiny. Využite každý jeden čas, ktorý máte na učenie talianskeho jazyka. Pamätám si, ako som si vždy v MHD robila cvičenia, keď som s taliančinou začínala.
V súčasnosti si pri príprave raňajok púšťam taliansku hudbu alebo počúvam talianske podcasty na rôzne témy. Od varenia cez históriu až po audioknihy Harryho Pottera v taliančine, aby som si taliančinu udržala, keď ju zrovna neučím. Podľa môjho názoru sa každý správny lektor neustále vzdeláva, aby mohol byť inšpiráciou pre svojich študentov. Po piate. Vycestujte do Talianska. Keď som mala 24 rokov, rozhodla som sa vycestovať na mesiac na Sicíliu do mesta Cefalu, kde som sa učila taliančinu. Bola som tam celý mesiac úplne sama. Poviem vám, hneď prvý večer som sa cestou na apartmán stratila. Nepamätala som si, ako vyzerá moje ubytovanie a kde sa nachádza, lebo medzi tým sa zotmelo. Neovládala som ani nemčinu, ani angličtinu a práve to mi pomohlo zlepšiť taliančinu. Možno sa vám to nezdá, ale z mojej skúsenosti sú Taliani mimoriadne vďační, keď začnete hovoriť ich rečou. Obzvlášť staršie generácie neovládajú angličtinu a tí mladší sa zase hanbia hovoriť anglicky. Naozaj ostáva už len tá taliančina a verte mi, Taliani to veľmi ocenia. Vďaka taliančine som si vytvorila úžasné priateľstva. Zažila som pravú autentickú sicílsku večeru u domácich v Palerme, ktorí ma v noci zobrali do časti Vučiria. Večer by sa cudzinci a obzvlášť ženy nemali pohybovať po štvrti, ako je Vučiria, ale s domácimi som necítila žiadne nebezpečenstvo. Naopak som sa cítila doslova chránená. Ako by povedali Taliani, protetta. Ak váhate, či do Talianska vycestovať, určite prekonajte svoj strach a choďte do toho, pretože tie najlepšie zážitky začínajú za hranicami našich pochybností a strachov. A pokiaľ potrebujete kvalitné základy taliančiny alebo túžite zlepšiť svoju aktuálnu úroveň, učte sa taliančinu so mnou. Rada vás prevediem svetom taliančiny.